tie závery z toho znaleckého posudku, hej, lebo tam sa písalo, že tam je vyšiel nejaký, konkrétne pani Janošovej, ten index klamstva na maximálnej miere, hej, a tiež tam bol ten syndrom zavrhnutého rodiča, že pestuje v dieťati a tak ďalej. Syndrom zavrhnutého rodiča je blbosť. Rodiča, tak. To vôbec neexistuje, to ano? Je nejaká kategória, ktorú používajú určité skupiny, ano? Väčšinou rozvedených rodičov, ktorým nebolo prisúdené do zverenia. Jasne. Do výchovy dieťa, to odborne nie je nič, to neexistuje. Ano? Syndrom zavrhnutého rodiča je, keď rodič, ktorý povedzme, nemá taký prístup k dieťaťu ako ten druhý, je znevýhodnený v tom, že je povedzme, očierňovaný alebo nejako zatracovaný pred dieťaťom. Najviac trpí malý Samko, ktorý zrazu začal otca nenávidieť, hoci ho takmer nevidí. Povedz tatinovi, že už nie som a že nechcem ho nikdy v živote vidieť. Radšej sa chce pochovať, ako by mal zmieniť. Myslím, že určite tam je ako ovplyvňované zo strany matky a takisto aj babky. Ohováranie a zatracovanie toho rodiča môže u dieťaťa vyvolať trvalé následky, respektíve minimálne dlhodobé. Syndrómom zavrhnutého rodiča trpí na Slovensku podľa odhadov zhruba 3,5 tisíc detí a táto psychická újma ich prenasleduje často po celý život. To nie je žiadnej kategorizácii medicínskej, psychologickej, nejakej. To je len hovorový pojem a používa sa na popísanie toho, že napríklad dieťa môže nadobudnúť negatívny vzťah jednému rodiču. Ale aj obidvom, to je jedno. Doslova o tom posudku píše, ja som študoval, že ja som aj ona mohla sa na tom tyranii nejakej podieľať, hej, tým vyvolaním toho syndromu. To je práve to, že sa ten syndrom, to som vám už dneska raz vysvetľovala, to neexistuje, to nie je odborná kategória. Hovoríme o syndrome. To je väčšie normálne. Či to nebola celá politická hra aj v rámci OĽaNO strany, hej? Lebo ja som počul, že vraj s Katrincom sa zoznamila cez OĽaNO s niekým, že či nie cez vás. Dobre viete, že ja som bola poslankyňa OĽaNO. Áno, ja viem. Vôbec nič som nevedela, ani o tom, ani o. Tak viete povedať, že aký bol prvý kontakt s tým Katrincom? Nie, nebudeme teraz o tom hovoriť. Takže OĽaNO sa najalo Katrinca? Ale čo ste? Viete, ako? Nás, to je úplná kravina. Vy ste povedali, že ste išli do uzadia a prišiel Katrinec. Ale to ste vy tak pochopili. Ano. Ja som povedala, že ja som, dobre, keď som sa ja o prípade dozvedela, som nepovedala nikomu. Dobre. Nikomu. Ani Matovič to nevedel. Ale ako ona došla k tomu Katrincovi? Lebo to je človek, niekto jej ho poradil.